To som mal pripravených prirovnaní nejakých tých fráz. Keď som sa dozvedel, že bude G-čko na test, tak už som si to v hlave usporiadal. Tak ako väčšina tej motoristickej verejnosti. Vznikne var z niečoho, čo vlastne človek ani neskúsi. Ale mám pocit, že dnešným testom prilejeme olej do ohňa. Pred vami stojí auto, ktoré je ako hroch, ktorý vyjde z tej svojej bažiny, ale skáče ako puma, ako mačka dopadne, slmí to všetko. Normálne mám z neho hlavu vedľa, a jedno, čo vám môžem teraz na úvod tohto testu povedať je, že dizajn, ktorý vznikol v roku 1979, tá legenda, ukazuje, že má správne tvary, ale tie posledné predajné roky, kedy bolo G500 v kurze, zároveň naznačujú, že áno, nech to ostane pri tom dizajne, pri tom odkaze, ale nech je technika dnešná. To sa stalo. A aké to je, to vám ukážem v dnešnom teste. Chcem vám ukázať auto, tie signifikantné znaky G-čka, ale musím to najskôr nejak odhaliť. Čiže toto už hovorí za veľa. G500, aká je to motorizácia, k tomu sa ešte dostaneme. Takéto ležaté zadné svetlá. Najnovšie technológie, je tu ten taký, by som povedal, optický svetlovod, ale po staru je to riešené. Ak má byť auto G-čko, tak musí mať rezervné koleso takto vzadu. Ak je to dobré auto, tak to musí mať guľu. A samozrejme aj oko na ťahanie. A keď sme už dole, len naznačím. Pozrite sa na tie tlmiče. Videli ste už nejaké súťažné auto od spodu? No tak toto mi to veľmi pripomína. Dostávame sa ku kľúčkám a dverám. Poďme sem. Tie kľúčky musia byť takéto, to znamená, že sa takto neotvárajú, ale tým pádom sa stláča tlačidlo. A tým pádom, hoci tu máte úplne že frajerský kľúč, takýto, tak nemáte keyless, lebo toto sa asi vyriešiť modernými technológiami nedalo. Ale sú tu tradičné blatníky. Celkovo, keď sa tak pozriem na G-čko, tak je širšie. Ono bolo také nohatejšie, vyššie. Teraz išlo do šírky a tých 12 cm je opticky vidieť. Toto je lišta, masívna ochrana okolo celého auta, ktorá tiež patrí medzi základné znaky G-čka. Pri pohľade spredu sú to jasné veci. Takmer kolmé čelné sklo, na ktorom vždy veľmi jasne vidieť, po akom teréne ste chodili. Nezakrytované stierače, panty na kapote a kapota musí zachádzať do stredu. Nesmie byť až po kraj. Na voľné miesto smerové svetlá. To je všetko klasika. A teraz ideme začať odhaľovať to, čo sa zmenilo a nie je to vidieť na prvý pohľad. Sice klasický tvar, to je trošku Rossignol technológia, ale multibeam LED-kové svetlá. No a ostáva v podstate taká na oko viditeľná posledná vec. Znak Mercedes-Benz a nad ním technológia 360 stupňovej kamery a hore ďalšie kamery pre asistenčné systémy.
Automobilový svet sa nám mení aj pod kapotou takýchto legend. Napokon o tom je nové G-čko. A tak si pre istotu dekódujme to označenie G500. Ukrýva sa za ním nie 5 liter, ale 4-litrový vidlicový 8-valec. Našťastie V8. A namiesto toho 1 litra sú tam dve turbodúchadlá a zabezpečujú maximálny výkon 422 konských síl. Je tu 610 Nm a na to mám aj dôkaz. Tu je indikátor Nm, tak na to buchnem. 610. No, ono to vyrazí vpred rýchlejšie, než by ste čakali. Ako tie dynamické parametre sú vážne. Však z 0 na 100 to má ísť za 5,9. My sme to RaceLogicom odmerali 6,1. Úžasne to zrýchľuje aj po 160. Jednoducho ani neviete, ako na tom idete rýchlo. Až potom si uvedomíte, že tých 2500 kg, možno ste čakali aj viac, treba zabrzdiť. G-čko je medzigeneračne odľahčené vďaka použitiu hliníka o 170 kg, ale aj tak sú to skoro 2,5 tony, 2400 kg. No a akú to má brznú dráhu zo stovky, tipujte. Mňa celkom príjemne prekvapilo 40 metrov. No a odmerali sme to aj zo 160 kg, len tak, aby mal človek predstavu, že už keď si fičí po diaľnici, tak koľko metrov potrebuje na zastavenie. A teraz si dáme aj športový režim, aby to malo zvuk a ešte agresívnejší ťah. Toto treba zažiť. To jednoducho ten zvuk, dynamiku v tom obrovskom telese, v tom veľkom hrochovi, to sa nedá slovami opísať spoza volantu. A ozaj, keď už spomínam dnes toho hrocha, ako by ste prikázali hrochovi, aby niekde išiel? No predsa, hroch, choď. Centrálne zamykanie, keď sa automaticky zamkne po rozbehu, tak to je šialený zvuk. No a práve niečo, čo som vám v umývárke nestihol ukázať, ďalší znak G-čka, ktorý musel byť okrem pantov vonku zachovaný. To je jednoducho charakteristický zvuk a má to ale jedno negatívum, že tieto dvere s takto oceľovým zámkom sa jednoducho musíte s tým trieskať a na tak drahom aute to bolí, ale jednoducho G-čko to potrebuje, čiže negatívom je, že s tým musíte plieskať. A niekto povedal, že ten zvuk zatvárania dverí je ako na vetrieske, tak ja som sa rozhodol, že si to idem overiť. Čauko, môžem ti plesnúť dverami? Takže ticho. Ja mám pocit, že to G-čko je na tom lepšie. No a tu máte možnosť vidieť legendu, ktorá ostala pôvodná aj čo sa týka podvozku a všetkého toho pohonného ústrojenstva. Je to vlastne opak takého G-čka, ale myslím, že jednu vec by sme mohli skúsiť. Prekrížiť tie portálové nápravy. Zniesie to? Ak sa vám to podarí. No dobre, tak poď taký terén a ja skúsim ísť za tebou, dobre? Poďme. OK. Aby som tady išiel pomaly, aby to takto nehupsalo, tak si dám neutrál najskôr, potom si dám redukčnú prevodovku, ktorá ma automaticky prepne do režimu G v rámci Dynamic Selectu. To znamená, je to asi jediný Mercedes, ktorý má tento režim. Vpredu mám už nezávislé zavesenie kolies. No a teraz máte možnosť vidieť, že predsa tá tuhá zadná náprava vie pekne kopírovať terén, aspoň si to teda myslím. A trakčný systém stačí na to, aby ma podržal. A keďže nechceme poškodiť lak, tak ja sa už vrátim naspäť na cestu.
ale určite si poviete, že to bolo pre vetriesku a pre G-čko málo. Tak vetrieska myslím, že ešte v nejakom videu Garage TV dostane napiť a ukáže, čo je v nej. A G-čko si ideme otestovať. Akurát vám chcem ukázať jednu vec. Tú poéziu štartu vetriesky. To si vychutnajte. Není ti to přes trochu? A už teraz počne. Už nám to čurka do nádrže, už je dobre. Odkaľovať. A ide aj vzduch tá tlačiť? Jasne, prídavný chladič, olejový. Originálne je to natlačené, napojené na spojku. Aha. Takže keď zošľapneš spojkový pedál, ale to už hádam len uloženky majú funkčné. Čerpnúť prstíš, ručne a môžeme skúsiť. Budeme čakať. Teraz spomínaná cigareta. Odchádzam z hrochote a stále sa neviem nabažiť toho pocitu zrýchlenia, toho ako G-čko funguje na akomkoľvek type cesty. Áno, za ostatných 500 km tu mám spotrebu 19,4. Keď sa pozrieme na tento výletík, dnešný 22,6, ale dá sa tu jazdiť aj po 16, ale na druhej strane ja toto auto zabieham, takže tie výsledky spotreby sú v podstate irelevantné. Ale poviem vám, čo ma v tom G-čku najviac zaujalo. Keď som si doň sadol na autosalóne, tak to bol precízne vypracovaný interiér a informácie o tom, akú techniku dokázali napchať pod kabát klasického G-čka. Ale keď som s tým autom začal jazdiť, tak som zistil, že jeho najväčším pokladom je podvozok. A to, ako zvláda diaľnicu, rozbitú cestu alebo terén. A tak mi napadlo vyskúšať G-čko aj na našej družstevnej ceste, a to už je iná skúška. Povedal som si, že túto cestu vám musím ukázať, pretože na nej testujem auta. Bežne tam tak obchádzam tie jamy, idem možno 30 na bežnom takom aute. A keď som sem prišiel na G-čku, takže ostal som onemený. Je to mne dobre známa cesta, aj našim dedinčanom. A teda, kto ju pozná, tak vie, že po tých jamách táto jazda to skoro neplieska v tom interiéri. 114, 120, 135. To je... To ešte za dobrých čias som tu toľko nechodil s autami. Jednoducho G-čko robí z každej cesty diaľnicu. Ja teraz vybehnem na diaľnicu, aby som vám ukázal, že ako rýchlo tam budeme mať 130. To je paráda. Ako ťahá tá V8. No a keď tam dáme 9. prevodový stupeň z 9-stupňovej prevodovky, tak zistíme, že to je takých 1850 otáčok asi, ako si ten motor oddychovo pri 130-ke jazdí. Pýtali ste sa na aerodynamický hluk. No niečo tu počuť, ale počkajte. Zatvorím strešné okno. Je tu výrazne tichšie. Samozrejme niekde to výrenie vzduchu počuť. Ale na druhej strane je to G-čko tichšie. Ja som predtým išiel s minulou generáciou do Plzne a späť, takže poznám to aj na diaľnici. Ten komfort sa nedá porovnať, hoci to bol vtedy diesel aj akusticky. No a pokiaľ ide
o miesto vzadu, tak Šulko vám odkazuje, že aj s klobúkom sa tam posadí. Aj zadné sedadlá sú, čo sa týka komfortu, úplne iný level. Vpredu je nezávislé zaviesenie kolies, výrazná zmena. Vzadu mám tuhú nápravu, 4 ramienka. To znamená, že väčšinu toho kríženia musí zniesť zadok. To znamená, že možno sa mi aj predok zdvihne, ale ten zadok by to mal všetko prekrížiť úplne bez problémov. Viete, ono je to tak, aj vy si možno poviete, ja raz čo mal by si dať tomu G-čku poriadne, hej? Ale tie škody v teréne nie sú nejak veľmi kryté. Mám to auto ako jeden z prvých. Chcel si normálne odopnúť, aby som videl, či nám to tu vydáva. Ešte dobre, že tam nemám tie výfuky, ktoré by boli pod prahmi. Takže to AMG-čkové potrubie len výborne. No a teraz som zvedavý, čo tá... A už to zadné koleso je v lufte. Teraz uvidím, aby ten zadok som nešuchol. A hlavne tento prach. Nie! Ten predok ma podrží. Ja som ešte ani nemusel pridať pri tom krížení, ale aspoň som vám ho názorne ukázal. Najvyšší čas povedať nejaké rezumé na konci dňa s G-klasou. To auto je pre mňa obrovským prekvapením, najmä v tom, ako jazdí. Nezaslúži si krivého slova. A hoci je šialene drahé, je to jedno z aut, ktoré by som chcel mať v garáži.